Podpredseda Smeru Luboš Blaha reaguje na nedelnú diskusnú reláciu, v ktorej Robert Fico totálne uzemnil moderátora, ktorý sa do neho tvrdo obúl. Luboš Blaha napísal, Robert Fico na TA3 upratal Ilieva ako malého chlapca. To, čo dnes na TA3 predvádzal moderátor Iliev, je ďalšie dno slovenskej žurnalistiky. Robert Fico sa aj s Borisom Kolárom zhodli na tom, že spravodlivosť dostáva na Benjo ale že na totálku. Hamran zneužíva moc a prenasleduje opozíciu na pokyn Matoviča a Lipšica. Kolíkovej zomrel vo väzbe generál Lučanský aj advokát Krivočenko. A nejaký premotivovaný puberťak z teatry tam skáče lídrovi opozície do reči po každom druhom slove a bez akéhokoľvek politického mandátu tam podsúva svoju politickú nenávisť voči smeru. Nech sa v politických diskusiách vadia politici, ktorí majú od ľudí mandát. Ale čo tam má čo nejaký nevzdelaný truhlík, ktorý si ešte včera vytláčal pupáky, pretláčať svoju zvrátenú provládnu ideológiu? Jemu nevadí, že zomrel Milan Lučanský. Jemu nevadí, že zomrel Lubomír Krivočenko. Jemu nevadí, že vláda prenasleduje opozíciu. On tam skáče do Fica, ako keby sa do pročko prevtelil. Už sa od Ilieva čakal len kotul vpred. Na Slovensku ovládajú médiá oligarchovia a takíto rýchlo vykvasení liberálni zväzáčikovia majú jasné pokyny. A asi každý na Slovensku vie, za koho kope teatry. Boris Kolár jasne potvrdil, že Slovákov čakajú viac než dvojnásobné ceny za elektrínu a plyn a u tam polku relácie kope do lídra opozície namiesto toho, aby sa pýtal na predčasné voľby. Robert Fico ho sfúkol ako sviecu. Citujem. Určite za toto dostanete aj prémie, pán redaktor. Ale moderátor má moderovať a nie unavovať ľudí svojimi názormi. Šachmat. A keď už človek mal pocit, že z nič trápnejšie vypadnúť nemôže, on vyblafol, že však aj Smer mal kedysi menšinovú vládu. Čo je čistá lož. Ona si žije v nejakom paralelnom vesmíre. Nevie sa ani pripraviť na reláciu, no skáče tam ako pukanec na panvici. Slováci sú zvedaví na súboj Fica a Kolára, nie na nejakého nabudeného mládežníka z teatry. Áno, Čaputova ide zmariť ďalšie referendum. A teraz parafrázujem Roberta Fica, tak nech sa sudca Chalúbka upokojí. Čaputova za každú cenu potrebuje udržať vládu, ktorá slúži Američanom a na Ukrajinu pošle čokoľvek si povedia. Boris Kolár dnes ďaleka nebol ten najväčší blázon v relácii on celkom triezvo vidí, že jeho vlastná vláda je impotentná a že na Slovensko sa rúti katastrofa. Najväčší problém bol Iliev. Takíto novinári dnes nesú spolu zodpovednosť za to, že ľudia nebudú mať z čoho platiť účty či hypotéky a exekútory im budú brať byty. Robert Fico to povedal jasne. Ľudia na Slovensku sa boja toho, ako zo 400 eurového dôchodku zaplatiť 200 eur za energie. Toto je hlavný problém Slovenska. No Iliev nemá šajnu, lebo z Bratislavy nedovidí. A vláde je to takisto jedno. Sulík sa práve teraz ide vyvaliť na plážda, kde do Dubaja. Matovič akurát teraz opäť vysadí lieky a Čaputová ovoniava kvetinky na záhrade. A zúfalý kolár tam v štúdiu dostáva amok, lebo jeho koaliční partnery majú komplet na saláme. Jediná alternatíva pre Slovensko sú predčasné voľby. A ukončenie protiruských sankcií Robert Fico má úplnú pravdu. Slovensko potrebuje poriadok a nie tento chaos. Už stačilo.